RTVS uvádza dokumentárny seriál Stromy stelesňujú múdrosť, dlhovekosť, vytrvalosť a pokoj. V našej civilizácii zohrávajú dôležitú úlohu. Sú hrdými potomkami 4 prírodných živlov: slnka, vody, zeme a vzduchu. Stromy sú ako jedna veľká rozvetvená rodina. Napriek tomu, že sú roztrúsené po celom svete, spája ich spoločná minulosť. Vydajme sa na jedinečnú cestu naprieč Európou za najpozoruhodnejšími stromami. Príbehy stromov. Dvojica tisícročných tisov vo francúzskej dedinke La Haie de Routot, či klincový dub v belgickom Erši, rástli po boku starodávnych tradícií a pripomínajú nám duchovnosť našich predkov. S týmito stromami sa už od dávna spájajú rôzne náboženské presvedčenia. Stromy ako prírodné sily odjakživa priťahovali sily duchovné, od starých rituálov až po súčasné zvyky. Traduje sa, že klincový dub v juhozápadnom Belgicku oplýva liečivými schopnosťami. Ľudia už stáročia veria, že toto odľahlé miesto v sebe ukrýva niečo zázračné. Keď v roku 1954 starý dub zhynul, dedinčania na tom istom mieste zasadili nový, ktorý na seba prevzal vlastnosti svojho predchodcu. V hornej Normandii, 150 km západne od Paríža, bdie nad miestnym cintorínom už viac ako 1000 rokov dvojica neobyčajných tisov. Pred viac ako 800 rokmi, dávno predtým, než si Tisi prisvojila cirkev, tieto už vtedy majestátne stromy uctievali vikingovia. Dvojica tisov s dutými kmeňmi stelesňuje spomienky na pradávne zvyklosti. Bohovia prírody. Staručké tisy sa vypínajú pri kostole v obci La Haie de Routot. V tejto pokojnej dedinke na okraji Brotonského lesa žije okolo 300 obyvateľov. Vždy zelené tisy sú pýchou a zároveň centrom obce, v ktorej je kolobeh života úzko spätý s okolitou prírodou. V dedine si každoročne uctievajú tisy tradičnými oslavami. Dobrovoľníčka z dediny každé ráno otvára dvierka na stromoch a kontroluje, či sú tisy zdravé. Tieto staručké stromy sa dnes píšia obvodom viac než 11 metrov. Predtým, ako v dutinách kmeňov postavili kaplnky, zmestilo sa dovnútra 40 ľudí. J'aime bien venir le matin et le soir. Rada sem chodievam ráno a večer, keď sa stmieva. Vtedy tu vládne zvláštna atmosféra. Vtáky spievajú a vy cítite, že stromy sú obývané. Vietor v korunách tisov nešumí tak hlasno ako napríklad v korunách topoľov. Topole sú veľmi hlučné stromy. Naopak tisy sú mlčanlivé stvorenia.
Sú medzi nami tak dlho, že je našou povinnosťou ich chrániť, aby sa z nich mohli radovať aj ďalšie generácie. Fíha, to je naozaj v kmeni stromu? Stromy s dutými kmeňmi sa nikdy úplne neuzatvoria. Všimla som si, že po minulé zimy v dutine stromu rástli huby. Preto každý deň otváram a zatváram vchod do kaplniek. Vnútri stromu sa tak poriadne vyvetrá a predídeme rastu húb. Už je tomu okolo 30 rokov, čo som túto úlohu prebrala po nízkej starej pani, ešte nižšej ako ja, ktorá sa o tisy starala predtým. Tisy sú vždy zelené dreviny. Vďaka tomu, že sa o ne starám, som s nimi v kontakte. Stretávam ľudí, ktorých tieto stromy zaujímajú. Rozprávam sa s nimi. Tieto dva staré tisy naozaj stoja za to, aby sme ich spoznali. Keď sme zistili, že v tise je dutina, rozhodli sme sa v nej zriediť kaplnku svätej Anny. Oratórium v susednom tise sme vytvorili o čosi neskôr, po tom, čo búrka v roku 1897 odlomila veľký konár. Veľa ľudí si myslí, že dutiny v stromoch sme vytvorili umelo. Netušia, že sú dielom prírody. Často zhrozene hovorievajú, veď oni tam vytvorili dutinu, to tie stromy zabije. Tisy majú najmenej 1500 rokov. Prežili vojny a mnohé ťažké obdobia. Podarilo sa im tak povediac uniknúť z tesárovej sekery, pretože ich drevo je veľmi pružné a hodí sa na výrobu lukov. Určite to všetko prežili aj vďaka tomu, že tento cintorín je posvätným miestom. Vždy zelené tisy našli svoje miesto práve na cintoríne, lebo sú symbolmi nesmrteľnosti. Dokážu odolať každému ročnému obdobiu a ich aromatické ihličie napĺňa cintoríny príjemnou vôňou, chráni ich pred škodcami a zlými duchmi. V belgickej provincii Henegouwsko sa dodnes dodržujú staré zvyklosti. Ďaleko od posledných domov, 2 kilometre od dedinky Erši, sa začína kamenistá cestička ku klincovému dubu. Tento strom, ktorý má vraj liečivé schopnosti, stále láka návštevníkov. Od ľudí, čo sa tu zastavia na túre, až po tých, čo zanietene veria v liečivé síly prírody. K dubu chodievam pravidelne, lebo tu cítiť pokoj. Prítomnosť dubu, ako aj prírody všeobecne, vo mne vyvoláva emócie. Okolitú prírodu a zmenu ročných období na tomto mieste vnímam intenzívnejšie. Pri pohľade na dub, polia a prírodu, ktorá ho obklopuje, je jednoduché rozoznať ročné obdobia. Počas období sadenia a žatvy tu počuť traktory. Môžete tu počuť zvieratá. Strom a jeho okolie sú svojím spôsobom odrazom celého ľudstva. Myslím si, že tradícia spojená s klincovým dubom pretrvala po toľké roky, lebo je veľmi jednoduchá. Keď ľudia prežívajú niečo ťažké, priklincujú svoje trápenie na strom, ktorý ťažkosti absorbuje do seba. To pochopí aj malé dieťa. Pri dube sa zastavuje čas. Ľudí ovládnu emócie. Zabudnú na okolitý svet. Prítomnosť stromu ich celkom pohltí.
Ľudia v dedine sa o dube veľmi nerozprávajú. Sú s ním síce nejakým spôsobom spätí, ale je to skôr v zmysle prepojenia s prírodným dedičstvom. Sú hrdí na to, že v ich dedinke sa nachádza takáto rarita. Nerozoberajú jeho liečivé schopnosti ani náboženské presvedčenia, ktoré sa k nemu viažú. V obci sa všetci poznajú a preto sa hanbia k tomu vyjadrovať. Držia si o tejto témy odstup, aby nevznikli klebety. Nechávajú si to radšej pre seba. Je to skôr o tom, čo cítia v srdci, ako o tom, čo hovoria. Stretávali sme sa pri Klincovom dube. Tam sme vyfajčili prvé cigarety. Tam sme si z času na čas potajomky vypili. Bola to naša skrýša. Dub je trošku ďalej od dediny a preto sme tam mohli vyvádzať viac ako v centre. Raz sme tam aj prespali. Nehybne sme sedeli a čakali so sviečkami v ruke asi tak do polnoci alebo do 1, či sa niečo stane. Bola to len taká zábavka. Vraveli sme si, že na tomto mieste predsa musí byť niečo zvláštne. Prečo práve tento dub a nie iný? Niektorým vraj dub pomohol, iným zas nie. Niečo na to musí byť, to je jasné, len nevieme čo. Nikdy sa to veľmi neriešilo a to je aj dobré. Povery treba nechať poverami a čo sa stalo, nerozoberať. Dva tisy v obci La Haye-de-Ruteau neunikli ani pozornému oku asociácie Arbre, čo v preklade znamená stromy. Úlohou asociácie je identifikovať a spisovať stromy, ktoré sú výnimočné, či už pre ich veľkosť, tvar, minulosť, alebo legendy, ktoré sa k ním viažu. Takéto stromy dostanú označenie jedinečné, čo im zaručí kvalitnejšiu starostlivosť. Pre nás sú všetky stromy niečím výnimočné. Ich výnimočnosť spočíva v tom, že dokážu pritiahnuť pohľad okolo idúcich, či v meste alebo na vidieku. Stromy často ľuďom niečo evokujú a vyvolávajú v nich emócie. Keď sa v kmeni tisu vytvorí dutina, stromu zvyčajne odumrie koruna. Keď som videl, že tieto dva tisy ju ešte stále majú, prekvapilo ma to. Vtedy som si povedal, že musíme niečo urobiť, aby si koruny udržali aj naďalej. Ak s postupným tvarovaním začneme, kým sú tisy mladé, privyknú si na to a tvarujú sa veľmi jednoducho. Je to ako tréning. Ak s tvarovaním začneme príliš neskoro, môže to byť problém. Stromy nebudú chápať, o čo nám ide. Serge Pavio už 20 rokov dohliada na rast tisov. Takáto práca si vyžaduje úctu k tisom. Nemôžete s nimi pracovať, ako keby to boli hociaké staré stromy. Musíte byť opatrní. Dali sem podpery. Vnútri stromu sme vyhlbili betónovú šachtu, na ktorú sme pripevnili kovovú konštrukciu, ktorá siaha až do koruny stromu a pomocou káblov podopiera tie najslabšie konáre. Tisy sú našim prírodným dedičstvom a preto sa ich musíme snažiť zachovať čo najdlhšie, pokiaľ to bude možné a bezpečné. Keď sa jedného dňa s nimi budeme musieť rozlúčiť, bude to veľmi ťažké. Musíme sa snažiť ich zachovávať. Dúfam, že s nami zostanú čo najdlhšie. Zachovanie tisov sa stalo záležitosťou všetkých obyvateľov. V susednom Belgicku je zachovanie klincového dubu záležitosťou jedného človeka. Michela, syna farmárov, ktorý sa sám stal farmárom. K dubu, ktorý sa nachádza na jeho poli, chodieva už od útleho detstva.
Chodievať sem je pre mňa potešením aj povinnosťou. Povinnosťou preto, lebo je aj mojou úlohou, aby to tu vyzeralo pekne. Niektoré pútnické miesta a kostoly majú knihu modlitieb, v ktorej ľudia prosia o pomoc s ťažkosťami. Myslím si, že aj na tomto mieste môžu ľudia nájsť úľavu. Moja starka, ktorá sem často chodievala rozjímať, mi na smrteľnej posteli povedala: konaj dobro a obdarúvaj svojich blížnych, aby si zmiernil ich trápenie. A to je veľká pravda, lebo koniec koncov to je všetko, čo si z tohto sveta odnesieme. Keď mal môj syn 1 rok, ochorel. Nevedeli sme, čo s ním je, stále vracal. Viackrát sme s ním boli na rentgene a nič, bol dehydrovaný. Stravu prijímal cez hadičku. Lekári si už nevedeli rady. Jedno nedeľné ráno bola moja žena v nemocnici a ja som šiel k dubu a klincom som k nemu pribil synov podbradník. Nech sa deje, čo sa má. Ľudia sa ma pýtali, čo tu robíš s tými klincami a podbradníkom. Cítil som sa trápne, len som sucho odpovedal: to nech vás netrápi. V nedeľu ráno po ďalšom rentgene nám lekári oznámili, že synček má malú pylorickú stenózu. Dalo sa to jednoducho operovať. Doktori zistili, o akú chorobu ide až po tom, čo som bol pri tomto strome. Nezáleží na tom, či sa o to zaslúžil dub, svätý Anton alebo ani jeden. V každom prípade mi to dodalo nádej. Niečo, na čo sa môžem spoľahnúť. Strom, o ktorý sa môžem oprieť. A keby aj nie, aspoň som sa prešiel v prírode. Prišiel som na iné myšlienky a prečistil si hlavu. Môj starý otec sem chodieval často a aj on hovorieval, že strom má čosi do seba. Donc les arbres, les ifs. Tisy sú známe po celom svete hlavne pre ich dlhovekosť. Keď žijete v ich blízkosti, uvedomíte si, že sú ako pamätníky. Dúfam, že sa bude o nich hovoriť aj o 1800 rokov. Aj keď ich budúcnosť nevyzerá ružovo. Aspoň pre jeden z nich nie. V Normandii v reštaurácii u 2 Tisov sa dnes stretávajú členovia Bratstva dobročinnosti. Ako každý rok pripravujú vatrovú slávnosť na počesť svätého Klárusa. Hlavnou témou rozhovorov je dnes, nezvyčajne, jeden z dvojice Tisov, ktorého ihličie už niekoľko mesiacov zvláštne hnedne. Obedovala som na terase, keď mi padol zrak na Tisy. Prvá vec, ktorú som si všimla, bola, že časť koruny jedného z Tisov má akúsi hrdzavú farbu. Vystrašilo ma to. Nevedela som, čo to má znamenať. Práve išiel okolo niekdajší starosta a keďže máme pocit, že Tisy patria obci, spýtala som sa: videl si, čo sa stalo tvojim Tisom? Nie, čo sa stalo? Spýtal sa šokovane. Práve som dopíjal kávu v Nikolinej reštaurácii, keď som zbadal, že Tis je celý červený. Ochorel. Nemohol som tomu uveriť. Stál pred Tismi a plakal. Pochopil, že jeden z Tisov čoskoro zomrie. Zámerne hovorím zomrie, lebo pre mňa sú stromy živé bytosti. Stromy žijú, majú korene, rastú, hýbu sa. Sú jednoducho živé. S Pierom sme práve raňajkovali. Keď sme strom uvideli, rozplakali sme sa. Je hrozné vidieť ho v takom stave. Je to pekný strom. Záleží nám na ňom.
Cintorín bez neho by už viac nebol cintorínom. Chýbal by nám tu. Patrí obci, a teda aj nám. Až keď stromy ochorejú, uvedomíme si, čo pre nás znamenajú. Žijeme v ich blízkosti, vidíme ich každý deň. Sú súčasťou nášho života. Presne tak, patria k dedine. Spočiatku nás to poriadne šokovalo. Medzičasom sa stav Tisu zlepšil, ale dnes škvrnu opäť dobre vidno, lebo ihlíčie naokolo začína zelenieť. Všetci, čo sa zastavia na stopke, sa čudujú, čo sa mohlo stať. Všetci obyvatelia obce plakali a hovorili, čo len budeme robiť. Bistro je skvelým miestom na debaty. Rozhodli sme sa, že založíme asociáciu. Chceli sme ju nazvať napríklad Zachráňme Tisy alebo podobne. Chceli sme zriadiť fond, ľudia boli ochotní darovať peniaze. Nakoniec ani nebolo treba. Obecný úrad si nechal urobiť výskum. Je jasné, že išlo o vandalizmus, ale bez dôkazov neobviníte nikoho. Východný vietor privial chemický postrek, ktorý viditeľne poškodil časť koruny stromu. $1500 rokov. Kto by chcel ublížiť 1500-ročnému stromu? Je to naozaj hanba. Je mi to ľúto. Na tomto Tise sme odviedli stovky hodín práce. A je to na nič. Ak je strom napadnutý, bráni sa za každú cenu. Privodí mu to stres a naruší rovnováhu. Mladšie stromy to zvládajú lepšie, pri tých starších je to horšie. Neviem si to vysvetliť, lebo Tisy sú veľmi odolné stromy. Nerozumiem. Musel byť poškodený veľmi agresívnym prostriedkom. Urobíme všetko preto, aby sa z toho dostal. Aj keď niektoré časti sú poškodené dosť výrazne. Pred rokom a pol som napísal sťažnosť, no výsledok žiadny. Vždy, keď na chorý Tis spadne reč, rozčúlime sa. Nebude dlho trvať a začneme sa kvôli tomu hašteriť aj medzi sebou. Po toľkých stáročiach sa Tis, poškodený toxickou látkou, musí vzoprieť ďalšiemu zlému vetru. Ľudskej hlúposti a nevedomosti, ktoré dokážu ohroziť aj tie najväčšie prírodné sily. Počiatočné zanietenie síce časom pominulo a strom ešte nie je celkom zdravý, ale podarilo sa mu opäť zjednotiť celú dedinu, ktorá je odhodlaná urobiť všetko pre jeho záchranu. Klincový dub má len 65 rokov. Predtým stál na jeho mieste iný liečivý dub. Aj ten pravdepodobne pred stáročiami zasadili na tomto mieste ako nasledovníka ešte staršieho dubu.
Stretol som muža, ktorý mi povedal, že sa už 40 rokov chodieva ďakovať za to, čo mu Boh dožičil, keď bol mladý. Veľa ľudí sem prichádza so svojimi starostiami a hovorí, keď som tu, je mi lepšie. Je na tom niečo záhadné. Niečo záhadné, to určite áno. Tento strom poznám odmala. Boli sme tu na výlete ešte, keď som bol v materskej škôlke. Ešte sme ani neboli na mieste a už nás vystríhali, aby sme sa nedotýkali zavesených látok. Vraj je v nich infekcia a môžu sa nám z nich vyhodiť vyrážky. Museli sme byť opatrní. Pamätám si, že pán učiteľ Brulár hovorieval, že táto tradícia je veľmi, veľmi stará a že môže pochádzať až z čias druidov. Jedna legenda hovorí, že majiteľ farmy Le Bus už mal dosť toho, ako mu ľudia ničia úrodu tým, že chodia ku klincovému dubu. Poslal robotníkov, aby strom zoťali. Tí sa však s každým úderom sekery cítili horšie. A tak sa vrátili na farmu s tým, že dub nemôžu zoťať, lebo im je zle. Nahnevaný farmár šiel zoťať dub sám. Farmárovi s každým úderom sekery pribúdali na stehnách plusgiere. Vraj musel takmer mesiac nosiť sukňu, kým sa z toho dostal. Pamätám si, že kedysi bol dub akoby čiastočne rozťatý. Vnútorná časť kmeňa sa začala rozpadať. Pútnici doň vkladali sviečky, čo je pravdepodobne dôvod, prečo v roku 1944 zhorel. Ľudia sem napriek tomu stále chodili a tak na tomto mieste majiteľ spolu so susedmi zasadili nový strom. V roku 1950 tu môj otec zasadil nový strom. Môj starý otec vlastnil dubový les a tak sme tam šli jeden vybrať. Keď ho otec uvidel, povedal, to je on. Bol taký veľký, že sme museli použiť náves. Mal tak 2,5 metra a odvtedy narástol. Poriadne sme ho polievali, aby sa vyšvihol. A tak tu zasadili nový dub a ľudia sem stále chodievajú. Michel medzi kaplnku a strom umiestnil pre návštevníkov malú poštovú schránku s modlitbami a zámermi. ...16. júla, v deň svätého Klárusa, obyvatelia dediny zapaľujú svätokláruskú vatru. Pre Piera Lersiera a jeho kamarátov z Bratstva dobročinnosti sa tento deň začína už na svitaní. Už od rána stavajú vatru, ktorú podľa tradície ešte v ten večer zapália. Precízne stavanie vatry, ktoré sa nesie v slávnostnom duchu, je pre nich už priam zautomatizovaný postup. Pätnásťmetrová vatra sa skladá z polien, ktoré sa počas 6 týždňov sušili na cintoríne.
Tisy sú pre nás posvetné. Vatru sme kedysi stavali uprostred cesty, hneď vedľa Tisov. Neskôr sme na obecnom zastupiteľstve rozhodli, že Vatru presunieme ďalej od Tisov. Vyvolalo to všeobecné pohoršenie. Vatra bude tam, kde vždy. Len počkajte do ďalších volieb. Všetkých vás odtiaľ vyhodíme. Nakoniec sme Vatru aj tak presunuli o kúsok ďalej. Toto remeselné dielo chlapi postavili iba pomocou rebríka a sekáča na vytvorenie niekoľkých zárezov bez použitia klincov či skrutiek. Zvyk stavania vatry existuje už veľmi dlho, možno viac ako 1000 ročie. Zo začiatku išlo o pohanský zvyk pri príležitosti letného slnovratu. Postupne si tradíciu, podobne ako samotné Tisy, privlastnila cirkev. Tisy sú dnes úzko späté s kresťanským náboženstvom. No nebolo to tak vždy. Pred 1200 rokmi, keď tu cirkev ešte neexistovala, boli Tisy súčasťou starých rituálov. S príchodom cirkvi postupne prešli pod jej patronát. Pohanstvo vymizlo s príchodom prvých kresťanov, najmä mníchov, ktorí sem prišli z Írska po rieke Séne šíriť kresťanskú vieru. Pohania verili v rôzne božstvá, uctievali bohov stromov či bohov prírodných živlov. Ľudí však nepresvedčíte zo dňa na deň tým, že im budete hovoriť, že ich viera je nesprávna a že existuje iba jeden ozajstný boh. Jednoducho tomu neuveria. Cirkev mala dve možnosti. Niektorí mnísi sa rozhodli posvetné stromy sťať, čo je spôsob, ktorý vyvoláva všeobecné rozhorčenie a konflikty. A nápadne sa podobá dnešným tendenciám zatvárať nevyužívané kostoly vo Francúzsku. Druhým, lepším riešením bolo ponechať stromy stromami a kresťanstvo šíriť iným spôsobom. Napríklad tak, že mnísi pri stromoch postavili kaplnky alebo samotné stromy premenili na svätyne. Tradícia zapaľovania vatry siaha, podobne ako uctievanie Tisov, do dávnych pohanských dôb. Stopy po starých rituáloch možno aj dnes pozorovať na zadnom múre kostola, kde chorí ešte stále pripínajú kúsky látok, tak ako ich pohania kedysi pribíjali klincami na stromy. Oba rituály spája viera v uzdravenie až na to, že miazgu Tisov dnes nahradila krv Kristova. Alors, est-ce que l'espérance chrétienne est portée par cela? Má tento zvyk v sebe niečo kresťanské? Myslím, že z časti áno. Je pre mňa zložité zaujať k týmto veciam jasné stanovisko. Neviem, ako ich prijať za kresťanské. Je to otvorená a pre mňa osobne veľmi zložitá otázka. Niektorí kresťania a niektorí kňazi majú k tomu určite uvoľnenejší prístup. Zaráža ma, keď vidím všetky tie kúsky látok pripevnené ku kostolnému múru. S ničím podobným som sa predtým nestretol. Narodil som sa v kresťanskej krajine, kde takéto, dovolím si povedať, povery nikdy nejestvovali. Na poludnie na vrch vatry členovia bratstva pripevnia kríž z kvetov, ktorý uvili ženy z dediny. Plamene sa dnes večer kríža nesmú ani dotknúť, inak to obci prinesie nešťastie.
Jedného roku počas vojny v zálive kríž zhorel. Roky na to sa ma ľudia pýtali, zhorí tento rok kríž, pán Lersier? Neviem, uvidíme, povedal som. Usmievajte sa. Sír. Všemohúci a večný Bože, Ty si chcel, aby Tvoj ľud našiel v svetom Antonovi Paduánskom veľkého kazateľa Evanielia a ochrancu chudobných. Dovoľ, aby sme s jeho pomocou zostali verní kresťanskému životu a pocítili jeho pomoc vo všetkých našich trápeniach. Skrze Tvojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista. Hovorievam vnúčatám, že sa túto modlitbu môžu pomodliť pred skúškami. Môžete sa ju pomodliť vždy. Áno, pevne verím v svätého Antona. A verím aj v to, že je nejakým spôsobom spojený s týmto stromom. Môj muž mal nedávno vážne poranenú nohu. Rana mu dokonca zasiahla aj kosť. Bolo to veľmi vážne. Priniesla som obväz a priklincovala ho na strom. Boli sme pripravení na to, že mu nohu amputujú, ale dnes je všetko v poriadku. Vždy, keď sem prídem, zaberie to. Sviečky tu horia stále. Tieto kvety sú z mojej záhradky. Môj manžel vždy hovorieva, že všetky kvety z našej záhrady sú pre svätého Antona. Toto všetko vychádza z pohanstva. Kaplnku tu postavili okolo roku 1700. Myslím si, že cirkev si doteraz k tomuto miestu nevybudovala dôveru. Pri Dube nestretnete veľa veriacich. Pamätám si dokonca, že jeden kňaz, čo tu v Erši slúžil dlhú dobu, tu nebol ani raz. On sám sem nechcel prísť na žiadnu slávnosť, ale veriacim v tom nebránil. Žijeme v dobe náboženského synkretizmu, kedy si každý vytvára vlastnú zmes filozofických a náboženských presvedčení. Každý dnes môže nájsť, čo hľadá. Ak ľudia nenájdu uzdravenie, nájdu aspoň nádej. A čo je typickejšie pre človeka a pre celé ľudstvo ako to, že neustále dúfame. ...16. júla popoludní prichádzajú tisícky ľudí obdivovať pominuteľnú vatru stojacu v popredí nesmrteľných Tisov.
Ľudia každý rok prichádzajú na slávnosti, aj keď im nie je jasné prečo a kedy táto tradícia vznikla. Jej počiatky sú nám príliš vzdialené a príliš zložité na to, aby sme ich dokázali vysvetliť. Sila plynúceho času a výmena generácií zmenili náboženské rituály na ľudové zvyklosti. Ako by po stáročia tradované zvyky samé v sebe niesli dostatočný zmysel. Vatra, ktorú zapaľujeme pri príležitosti sviatku svätého Klárusa, sa nachádza priamo pred kostolom a tiež priamo pred Tismi. Táto vatra je presne tak ako dvojica Tisov, hrdým potomkom pohanstva a kresťanstva. Táto vatra je posvätná. Bola ňou odjak živa. Viažu sa k nej rituály. Zatiaľ nevieme, do akého obdobia siahajú počiatky tejto tradície. S určitosťou vieme povedať, že vatru zapaľovali už v 13. storočí. To ale neznamená, že ju nezapaľovali už dávno predtým. Vítajte. Vítajte všetci, ktorí ste sa zmestili do kostola. Dnes má svoj sviatok svätý Klárus, ktorého si takto pripomíname. Bratstvo dobročinnosti bolo založené počas moru, keď bolo potrebné pochovávať mŕtvych a spáliť všetok ich majetok, aby sa mor nerozšíril. Základ vtedajších vatier tvorilo oblečenie a majetok, ktoré bolo potrebné spáliť. De tous ces vêtements et autres choses qu'il fallait brûler. Prišla som sem so svojimi dcérami. Trápila ich kožná infekcia. Zostali im síce jazvy, ale uzdravili sa. Kto v sílu tohto stromu verí, nech neváha. Ak to zabralo pri mojich dcérach, zaberie to pre každého. Na tomto mieste sa generuje energia. Všetci, čo sem prišli a mali pocit, že sa uzdravili, alebo tí, čo sa naozaj uzdravili, tu zanechali energiu, ktorá pomáha liečiť ďalších. Som diabetik. Možno mi to pomôže.
Comme l'Église catholique l'a souvent fait, elle compte sur le temps pour arranger les choses. Tak, ako to má katolícka cirkev vo zvyku, aj v tomto prípade sa spoliehala, že čas všetko vyrieši. Kňazi si určite povedali, nechajme tismy a uvidíme. Ľudia časom zabudnú, že v podstate uctievajú pohanského boha. Obyvatelia dediny lipnú na tradíciách, akými sú pálenie vatry a uctievanie tisov. Tieto zvyky pre nich predstavujú počiatky obce, jej korene v pravom zmysle slova, korene stromu a korene dediny. Obyvatelia sú veľmi úzko spätí s týmito tradíciami. Pekne to vystihuje slovo rodokmeň. Keď ľudia hovoria o histórii svojej rodiny, hovoria aj o histórii týchto dvoch stromov. Tisové drevo nikdy nepoužívame na kúrenie. Je posvätné. Tento rok kríž na vrchu Vatry nezhorel. V očiach dedinčanov vidno, že si prajú, aby to bolo pre chorľavý tis dobré znamenie. Vatra prežiarila noc letného slnovratu a nakoniec sa celá zrútila, aby symbolizovala denné svetlo, ktoré sa bude pomaličky skracovať, až príde zima. Ľudia úchytkom zbierajú kúsky dreva, ktoré unikli ohňu, a odnášajú si ich domov, aby chránili ich príbytky pred bleskami. Hoci nevieme, či to tak chcel tento dub alebo samotná príroda, jedno nám je jasné. Podporujú nás vo viere a stoja pri nás v trápení. Príroda je nám niekedy jedinou oporou. Buď príroda,
alebo Boh. Na slovenskom znení spolupracovali René Jankovič, Martin Hronský, Peter Krajčovič, Peter Kolárik, Dagmar Sanitrová, Zuzana Kizeková, Ľubica Očková, Marian Ujlaky, Ružena Zindlerová, Marica Mináriková, Iveta Cádrová, William Tokár a Štefan Salzwasser. Vyrobila RTVS 2016.